3, 2, 1, štart. Máme za sebou súboj operencov medzi bažantmi a kanárikmi s pozitívnym výsledkom pre bažantov. Pri mne Laci Farkaš, posila zošale dneska trojgólový strelec, tak ako si videl tento zápas? Bol to veľmi dobrý zápas, bol to súboj, ale vieš, ako sa hovorí, že hrá sa na góly, takže dneska nám to padalo, bránkár nás veľmi dobre podržal. A chalani hrali tak, jak mali, držali si hráčov a proste nám to padalo dneska, no. Išla nám kolektívna hra. Čakali sme troška vyrovnanejšiu partiu, ale ako sa hovorí, Kanárici dnes dostali Kanára. Čom vidíš možno príčiny toho, že váš súper dneska nedokázal prelomiť vašu obranu? Ja z mojich očí to je také, že nervozita tam došla hráčov a hlavne brankára, že začal byť nervózny. Nejaké tie strely schytal od nás a jednu do prilby od nášho útočníka, veľmi silnú. Takže si myslím, že máme ten dôvod, že veľká nervozita z ich strany prišla. Dochádzaš na zápasy zošale dneska 3 góly. Je to skôr o tom, že ty nejak prispieješ do tímovej kasy, alebo budeš sa snažiť skasnúť tým za svoj bodový prídel? No, určite. Od spoluhráčov som dostal, takže určite ja prinesem niečo, to vieš, také prískočné, ak sa hovorí trojgólový hráč, takže určite ja ich obšťastním. OK, tak bažantom prajem veľa úspechov v ďalších zápasov. Lacimu ďakujem za rozhovor a dúfam, že ti to bude padať aj naďalej. Ďakujem veľmi pekne, maj sa.